Vez na lavice, autotrakčné lehátko, nazvíte to ako chcete. Najlepšie pomáha na bolesti v driekovej časti. Na to. Je tu potrebné si nastaviť výšku. Vašu. Zaháknúť sa. A ideme si natiahnuť driek. Pomaly, opatrne, neubližte si. Ja tu rád vysím aj 5 minút, ale už som zvyknutý, mám s tým skúsenosti. Mám tu teda iba na ukážku. Vyrovnať tlak, nech sa krv vráti do nôh. A môžete sa postaviť. S inverznou lavicou je určite veľmi dobre použiť takýto valec masážny, určite takto tvarovaný, kde zlepšíme uvoľnenie toho drieku, premasujeme svaly v dolnej časti chrbta a pomôže nám to viac uvoľniť to napätie v tom spodnom chrbte. Čiže najprv sa zavesíme na inverznú lavicu, oddychneme si trošku a potom to rozmasírujeme takýmto valcom, dobre? Ale len ten driek, teraz sa bavíme len o drieku. Čiže ľahneme si na chrbát, máme takýto valec, umiestníme ho na spodnú časť chrbta, L-kové driekové stavce a pomaly uvoľnenie sa na tom rolujem, nenapínam telo, nie som na tom celou váhou, vidíte, že hornú časť chrbta mám na zemi. Môžem sa trošku pridvihnúť a premasírovať si takýmto spôsobom tú dolnú časť toho chrbta. Môžem tu chvíľu poležať. Valec vyberiem, položím chvíľu. Zopakujem to zo 2, zo 3 krát. No a potom by bolo dobre si aj zacvičiť nejaký stretching. Nejaké spinálne rotačné cviky, niečo z jogy, však niektorí z vás to už poznáte, keď cvičíte. Ale hlavne som vám chcel ukázať tú inverznú lavicu, kde vlastne je najlepšia na uvoľnenie driekovej časti chrbta. Tak prajem vám všetko dobré.